oného počítača kábel, ako teraz mi nejde zase z kompu, vieš, ale som to teraz na chvíľu vysiahol a fúkol som to do vysielačky, normálne dozadu, ale ideme len mono, vieš, nejde to stereo, ale je to veľa taký lepší zvuk do katamize, keby to pohľcovalo šumy, vieš, a tie správy. To je jasné, že to je mono, lebo tam je len mono jacknutý, je to možno jeden reprak. Len bacha na to, lebo z toho výstupu ti ide zosilnený výstup. Neviem koľko má, 2 W, tuším má ten zosilač vnútri. No to není proste audio výstup, to je normálne tam, tie repraky, čo sú v CBčkám, sú pasívne. To je len obyčajný reprak, hej, a káblik na neho naletovaný priamo. Takže aby si neodpálil na tých reprakoch vstup, ak by to bolo moc silné, lebo môže sa stať, že keď dáš silnejšiu hlasitosť, tam zahučí proste, tak to môže odpaliť na vstupe nejaké súčiastky v tom zosilovači, čo je v tých reprakoch. Tak to je zaujímavá informácia. No, nepoďte sa s nima. Ale ako predávajú sa nové reperky k vysielačkám, ktoré majú, som videl, si chcem aj ja jeden taký kúpiť do auta, lebo ten náobeh si ja chcem zabudovať, proste, že stanica bude niekde pod palubovkou zašitá, a ona má odnímací panel, hej, tak iba vyvedený kábel hore na palubovku, kde si budem dávať panel.